Ako nefinancovať dezinformácie na videoplatformách? Video obsah sa stáva stále populárnejším zdrojom informácií a túto lákavosť si uvedomujú aj šíritelia problematického obsahu, vrátane tých, ktorí šíria dezinformácie. YouTube poskytuje týmto ľuďom možnosť zárobku, napríklad pomocou inzercie. Ako teda môžeme zastaviť financovanie dezinformácií na videoplatformách? Veľkú rolu v tom môžu hrať inzerenti. Pomocou automatického umiestňovania reklám sa aj reklamy rešpektovaných značiek ukazujú pri problematickom obsahu, napríklad pri konšpiračných teóriách alebo extrémistickom obsahu. Toto predstavuje reputačné riziko pre značky a tiež týmto spôsobom vlastne nepriamo financujú problematický obsah svojim rozpočtom na inzerciu. Existuje na to ale jednoduché riešenie. Inzerenti majú možnosť kontroly nad svojou inzerciou na YouTube a najjednoduchším spôsobom, ako si ju môžu nastaviť, je nastaviť vylúčovanie konkrétnych kanálov, pri ktorých svoju reklamu nechcú. Výskumníci PSSI pripravili zoznam kanálov, pri ktorých neodporúčajú inzerovať a tento zoznam si môžete jednoducho nahrať do nastavení inzercie. Takto môžete jednoducho prispieť k zastaveniu financovania dezinformácií online. Veríme, že zodpovedné umiestňovanie reklám je súčasťou etického podnikania a že vaši zákazníci to ocenia. Spomínaný zoznam neodporúčaných kanálov nájdete na našej web stránke www.pssi.cz.